Dnes oslavuje meniny Jozef. Dnes patrí slovenský kalendár menu, ktoré je skutočnou legendou. Ak máte vo svojom okolí Jozefa, dnes je ten deň, kedy sa patrí zagratulovať. Na Slovensku je Jozefa vnímaný takmer ako štátny sviatok. Čo o tomto mene možno neviete? Pôvod a význam. Meno Jozef pochádza z hebrejčiny a znamená Boh pridá. Je to meno, ktoré svojmu nositeľovi sľubuje hojnosť a požehnanie. Historický odkaz. Svätý Jozef bol pestúnom Ježiša a tesárom, preto je dodnes patrónom remeselníkov, tesárov, robotníkov, ale aj rodín a otcov. Domácke podoby. Jožo, Jožko, Jozívko, Dodo alebo familiárne Dodino. Trocha čísel. Štatistiky na Slovensku. Počet nositeľov. Na Slovensku žije približne 150 000 mužov s týmto menom. Patrí k našej absolútnej špičke v obľúbenosti naprieč generáciami. Tradícia. Meno Jozef bolo dlhé 10 ročia najčastejším mužským menom na Slovensku. Takmer v každej rodine sa aspoň jeden Jožko nájde. Vekový priemer. Priemerný vek nositeľov je okolo 52 rokov. Hoci u mladších ročníkov ustúpilo menám ako Jakub či Samuel, stále si drží svoju pevnú pozíciu a rešpekt. Všetko najlepšie Jozefovia. Poznáte nejakého Joža alebo Dotka? Označte ho v komentári a potešte ho dnešným veľkým meninovým pozdravom.